Kajo, ako si videl dnešný zápas ty? Tak vieš, ťažko to bolo, ťažko nám sa hralo, lebo už vlastne išlo o krk a v takýchto zápasoch je ťažké proste to tvoriť a byť ten tým, ktorý musí hrať. A Lotyšom sa podarilo to, že v začiatku kazili a bol to dráma do konca až. Bolo to sústredenie v tej obrane na tie dorážky a na ten aktívny, že to tlačilo na toho nášho brankára na deň? Pred zápasom sme si hovorili, že tie dorážky, že oni tam idú a proste snažia sa tam nejaké pukyty doraziť aj proti Čechom. Dali také dva góly a proti takémuto uženatému týmu sa vyzerá ťažko. Mm-hmm. Ty poznáš Lotyšov z svojho pôsobenia v NHL. Hrajú podobne aj takto v lige? Tak vlastne tam je väčšina chalanov z tej ligy a tiež sú neskutočne dôrazní v tých dorážkach a proste tá ruská škola to majú v sebe. Uh-huh. Pýtam sa toho každého, čo sa stalo za toho stavu 3-1? Tam sme druhú 10 minútovku, druhej tretine úplne nezvládli. Tam hovorili sme šatne, že musíme sa ukľudniť, proste už nemôžeme ich Lotyšov pustiť k hre, ale nakoniec to preslúko a sa dostali naspäť do zápasu a našťastie, že sme ešte strelili tie dva góly. Cieľ do zajtra, užiť si zápas alebo upovedať zabojovať o to 7. miesto? Určite, tak ako možno pre väčšinu chalanov je to možno aj posledný zápas v reprezentácii, takže každý sa určite bude snažiť a uvidíme. Dúfam, že tých filmov dáme. Ďakujem za šťastie za to.